Tak vítám vás, přátelé, u dalšího speciálu našeho podcastu Jinosvět a dneska tady vítáme úžasného hosta Emila Páleše, předního duchovního myslitele a autora úžasných děl Angelologie dějin a bývalého člena Slovenské akademie věd. Tak vás tady vítáme, Emile. Dobrý deň, prajem. A Zdravím, ahoj. Nie člena, že predsedníctva akadémie, ale že ja som proste bol vedecký pracovník akadémie a robil som výskum. Umělý inteligence. A robil som presne to, čo teraz je GPT. To som už za socializmu robil a pre slovenčinu som robil prvý model, ktorý odpovedal na otázky. Samozrejme v malom, vtedy počítače boli malé. Ale presne toto bol môj zámer, že sa bude komunikovať akoby v prirodzenom jazyku s počítačom. A to už je jak dlouho? Tohleto. To bol ešte socializmus, keď som ja s tým začal a bolo to také ako úspešné, pekné, vtipné, proste rozprával po slovensky tak trošku. A preto ja tomu trošku rozumiem, čo sa deje a viem, že ten počítač ničomu nerozumie, že ako je to urobené vnútri a teda mám o tom celé prednášky teraz, keď ja už som medzi tým filozof, už nerobím na tej akadémii, že aké je to nové pokušenie pre ľudstvo, ak niekto náhodou uverí, že to je naozaj inteligencia. No. Budeme to používať, aj ja používam, ale musíš presne vedieť, že čo ona robí, čo nerobí, čo není schopná a zachovať si aktivitu proste mozgových závitov, aby nezačala ubúdať mozgová kôra. Přesně tak, aby neatrofoval mozek. A to je zajímavá kombinace, umělá inteligence a anděle. Že vlastně jakoby, teď jsme se bavili o tom, že umělá inteligence není moc inteligence, že? Ale anděle to jsou to skutečná inteligence. Áno, je tam taká zvláštna analogia, že ja som, keď som založil časopis Sofia, som začal prednášaním, že čo je o typoch jasnovidnosti, že slnečná, mesačná a že vlastne tá skutočná duchovná jasnovidnosť má iný charakter, než to, čo robili tie channeling a média. A že to vlastne je len pasívne ako vnímanie nejakej myšlienkového toho močiara, čo tu je. A tam je aj myšlienka toho Honzu opitého, čo odišla duša, zomrel a blbosti. A že to médium nie je schopné ako cieľavedomé, uvedomele vedieť, čo hovorí, prečo to hovorí, odkiaľ to vzalo, zodpovedať za to. A toto som sa snažil vysvetliť, že to skutočné, ten duchovný vývoj je, že mám cielenú akoby tú duchovnú schopnosť, viem, čo robím, viem, prečo hovorím, viem zodpovedať za to, že mám to uvedomelé poznanie a teraz žasnem nad tým, že ja znova vyťahnem spred 30 rokov tie prednášky, lebo to je ten problém s tou umelou inteligenciou, že to je lunárna inteligencia, ona zrkadlí internet, vyzerá to ohromne pôsobivo, takže uveríte, že ona je múdrejšia než vy, ale ona vôbec nevie, čo hovorí, to je proste len, keď na internete budú hlúposti, no tak ona bude hovoriť stále väčšie hlúposti a nič ju si nemá sebakorekciu žiadnu. Takže to je ako keby naozaj analogia, lebo totiž tie psychické problémy a deje, tak tie sú za tým rovnaké. Výborně. Přejdeme k první otázce. Emile, vy jste autorem skvělé trilogie Angelologie dějin, kde jste zrekapituloval působení nejrůznějších andělů nebo andělských archetypů duchovních sfér, a který působí v dějinách a nazýváte to sféry nebo vlny tvořivosti. A mohli byste nám tady tuhletu trilogii představit, nebo vaše dílo celkově, čeho se týká a co všechno odráží, reflektuje? No, už bude tetralógia, robím 4. diel, ja píšem celý život jednu knihu. Niekto napíše aj 50 kníh ako Däniken a ja len jednu. A od rana do večera pracujem na tom, lebo to totiž mne ide poctivo o pravdu. A ja som teda bol ako chválený vedec a všetko, ale ja som mal od začiatku taký sklon, že
nie sa špecializovať, ale tú syntézu, že porozumieť celkové súvislosti. Čiže mňa zaujímalo aj, jak je to teda medzi vedou a náboženstvom a tradíciou, prečo ľudia verili úplne iné čudné veci ako anielov, bohov. Prečo tisíce rokov všetci hovorili, že videli nejaké duchovné bytosti. A teraz máme odpoveď, že no proste oni boli hlúpi a my sme zmúdreli a teraz vieme, že vlastne nič není. A oni si to nevšimli, v prvých 100 000 rokov si to ľudstvo nevšimlo. A tak mňa začali zaujímať tieto hraničné, tieto výzvy a o tých anieloch to bolo, že to ani farár neverí. To je, že to je úplný detský nezmysel. Tak to mňa priťahovalo a vlastne, že čo to je? No a ale to už pred 30 rokmi som si uvedomil, že to je falzifikovateľná vedecká teória, lebo tam máte, že je 7 hlavných archanielov, každý má tú svoju oblasť, neviem, že Rafael je aniel liečiteľ, čiže to je medicína, Michael inšpiruje filozofov, Anael básnici, speváci, to je venušanský aniel. Čiže viete, čo robí, viete, kedy to robí, lebo sú presné cykly, že bola tradícia, že sa striedajú cyklicky, sú presne dané, odkedy dokedy vládne ktorý aniel a potom pravidelne sa vracajú, tak si hovorím, no tak keď je toto takto, tak to znamená, že musím nájsť rozkvety medicíny v 2., 7., 12. storočí, rozkvety básnictva v 3., 8., 13. storočí a tak. A prečo ja by som to nespočítal matematicky, že kedy bolo čo v dejinách, tak som začal robiť tie krivky tvorivosti, ktoré doteraz robím, mám ich stovky, že čo kedy ľudstvo vytvorilo, v ktorom storočí, v ktorej kultúre, v ktorej oblasti a jaké boli vlny, že raz sú veľkí maliari, raz veľkí skladatelia, raz prekvitá fyzika, raz alchymia, raz hento. A menia sa proste politické systémy, náboženské, estetické nálady, vedecké paradigmy. A to sa volá duch času, že zrazu je taká nálada, že ľudia sa zaujímajú o niečo, dívajú sa nejakým spôsobom na veci, čiže majú nejakú tú myšlienkovú paradigmu a berú to za samozrejme, že je jasné, že to je takto, to netreba zisťovať, lebo každý má ten pocit. A to, že tá epistéma gnozeologická je intuitívna, to je nejaké vnúknutie. A za 100 rokov povedia, no toto oni boli proste všetci úplne hlúpi, však všetci vieme, že je to opačne. A prečo? A to je také jasné, že to nemusíš o tom debatovať. Takže, no a zistil som akoby, že prekvapujúcu vec, že tá stará náuka o anieloch, tie rytmy, že zodpovedajú proste faktickej skutočnosti, že to sú skutočné vlny tvorivosti v dejinách. Teda, že štatisticky sa to zhoduje do tej miery, že tam zdravým rozumom nie je možná náhoda. Čiže angelológia popisovala realitu v tom zmysle, že sú to skutočné vlny inšpirácií. A to je prvé, čo som dokázal. A potom ale vznikne teda druhá otázka, že odkiaľ sa berú tie inšpirácie. Sú to teda okrydlení anjeli, alebo pohanskí, kresťanskí, alebo pohanskí bohovia. No tak vysvetlil, že to je to isté, lebo tí bohovia už po 1000 ročia idú, ja neviem, Boh Ré inšpiruje, že faraóni si dávajú mená po ňom a tak, a potom zrazu to prejde a je to Michael, anjel slnka. No to bol boh slnka, čiže kresťanskí anjeli sú starí bohovia. No ale niekde aj v Číne povedia, že to duchovia predkov ich inšpirujú a tak. Čiže ľudia mali zážitok reálny, ten som ako vydestiloval z toho, že v rôznych dobách, kultúrách je tam spoločné jadro. Ale potom si to nejako vysvetlili. Racionalizovali to nejakým dobovým proste filozofiou. A to tým porovnaním ja to viem očistiť, že vlastne čo je rozdielne, čo je spoločné. A teraz sa prepatrávam k tomu, že čo teda je naozaj za tým. A s pomocou ale všetkej modernej vedy teraz, že ja mám k dispozícii teraz obrovskú ako archeológiu, dejiny, evolučnú biológiu, neuroveda posledné roky. Čiže ja priamo vidím štruktúry mozgu, pozerám a zistujem, že ktorý anjel s čím súvisí.
čo nikto predo mnou nerobil, lebo vlastne ani neboli tie poznatky, ale ani to nerobí, lebo každý sa špecializuje, čiže ja neviem, nejaký neurolog nemôže sa zaoberať mytológiou a tak. Nikto by mu to neplatil. No. A mňa platí čitateľ teraz, že tých, čo to zaujíma. Čiže ja som vlastne robím, keď sa ma pýtajú, že sofiológiu, že je to úsilie o syntézu rôznych tých druhov poznania, čo máme, ktorá smeruje k takému podnetu, že tou syntézou prirodzene objavíte duchovnosť, tie právzory, ktoré ako zjednocujú ľudskú dušu a dospejete k takým výsledkom, nie že vyrobím nejaký prístroj a speňažím ho, ale že to buduje ľudskú osobnosť, charakter, že viem sám seba ovládanie, seba poznanie a že čo sa deje a o tom mi išlo od začiatku, že aby sa nielen technika išla dopredu, ale aby človek išiel dopredu. Čiže ako keby no a zistujem, že ten klasický, čo boli tie školy duchovné, že máš nejako pracovať na sebe a duchovný vývoj, že to je naliehavé imperatív doby, ale viem to vysvetliť teraz úplne po novom s pomocou takých faktických argumentov, že tomu znovu musí porozumieť aj ten neveriaci, aj taký ten skeptický človek. Tam možná jenom, aby jsme trošku jako pro diváky jako přiblížili, jaký používáte ten hermeneutický klíč. Jo, jak čtete tu realitu, tak mi to hodně jako připomíná v hlubinné psychologii používáme takzvanou archetypální amplifikaci, což znamená, že třeba k archetypu matky symbolicky řadíme krávu, lunu, mateřský strom a tak dále. A vidíme, že jsou to nějaké korespondence, nějaké analogie, což je zase hodně blízký jako hermetickým korespondencím. Takže vy v podstatě jako postupujete skrze, asi Zdeněk Neubauer by řekl, že to je ta eidetická variace. Jo, že tady jako mám nějaký archetyp, ten archetyp, nebo andělská inteligence se nějak projevuje v dějinách a vy tam totiž v těch svých knihách jako kombinujete fascinující studie třeba architektury, dobové módy, stylu myšlení, poezie a tak dále a vidíte v tom jako nějakou analogii, jakoby ten pravzor, který se vtěluje, který nějak inspiruje toho ducha doby. Je to tak? Áno, dá sa to tak povedať, že som si dal za cieľ, že porozumieť a obnoviť, oživiť a znova pochopiť tak, že začnem vedieť používať tú predošlú myšlienkovú paradigmu renesančnú, ktorá sa nazýva, že je to analogické myslenie, alebo tie magické korešpondencie, že všetko bolo prepojené cez právzory. A čo sa medzi tým prišla tá nová veda, tá karteziánska, tá povedala, toto je nezmysel, to nefunguje a začali sme mať inú logiku, ktorá nás doviedla k nejakým výsledkom, ale niečo sme zrazu prestali chápať. A tou hlavnou rečou tej analogickej paradigmy, takou univerzálnou bola astrológia, lebo ale kde nešlo iba o tie planety, išlo o to, že tých 7 viditeľných planét bolo ako keby len takými symbolmi právzorov, nejakých tvorivých síl, ktoré išli krížom cez všetko. Čiže pomocou z tých planetárnych značiek som označoval 7 kovov, rastliny sa rozoznávali, zvieratá, typy ľudí a fyziognomie, typy kultúr, ja neviem, a tak. Všetko. A pretože tá sedmica, a toto vlastne v centre toho môjho, že ako keby objavujem tú magickú sedmicu, znova objavujem tak, že ako prídem takto okolo cez vedecké jednotlivé poznatky, že mám nejakú takú veľkú mapu, že povedzme právzor Slnka, čo bol buď Michael, Apolón a teraz na celom svete to nejako volali, obyčajne nejaký boh Slnka to bol, tak ten má všetky tie korešpondencie, že aké máte duševný proces, typ myslenia, ako vyzeráte, že ste štíhli, vysokí, že proste ktoré orgány sú to, ktorá rastlina na čo účinkuje slnečná. A teraz ja zrazu, to sa zdalo, že to sú nejaké
magické nezmysly. A ja to zrazu rozoberiem tak, že ukážem tú mapu tých súvislostí, že až po evolučné epochy, neurotransmitery a fyziológiu a dejinné epochy, že všetko tam je poprepájané a zrazu vidíte, že to naozaj je niečo reálne a že to vlastne nejako vzniklo a že tá sedmica je v človeku vnútri, že ani nie, že by tie planéty museli všetko spôsobovať, ale že niekde hlboko v histórii človeka a Zeme už tam vidno, že vzniká akýchsi 7 rozmerov v človeku, ktoré sú spirituálno-psychofyziologické a veda ako keby to nechtiac objavuje, že my zrazu zistíme tí špičkoví vedci, že máte 7 typov inteligencie, také jakže verbálnu, priestorovú, emocionálnu a tak. A to sú tie planety zase. Máme 7 základných emócií, ktoré sú ako zdedené, prastaré, spoločné ľudstvu, už aj zvieratám. Máme 7 typov morálnych intuícií proste, a tak. Čiže a vždy obsahovo to vlastne sú tí starí bohovia, tie planéty, že to vidíš, to zhoduje, alebo tí anjeli. Takže ja som vlastne prišiel na to, že tí archanieli sú vlastne obrazmi zušľachtených týchto 7 vloh človeka. No ale môžete ich aj pokaziť a máte 7 arcidémonov. A my tvrdíme, že démoni neexistujú, ale keď zoberete Lucifer, Mephisto, Leviatán, henten, tamten a zoberete príručku poruch osobnosti, čo sa publikuje pravidelne, tak zistíte, že to je pekne narcizmus, bipolárna, obsedantná, paranoidná a že to sú psychické štruktúry, to sú úplne reálne. A len oni neštudujú už, že čo robí nejaký démon, ale ten obsah je vlastne podobný. Vy tedy vycházíte z těch 7 základních chaldejských planet, že? Saturn, Jupiter, Mars, Slunce, Venuše, Merkur, Luna. Co je pro vás primárnější? Jestli ty archandělské síly, které zatím stojí, nebo tedy ty planetární energie? Jak to vlastně, třeba v nauce hermetický máme, že třeba planetární síly se nachází v astrálním světě a že ty andělský jsou třeba ve vyšších mentálních, duchovních světech. Co bylo dřív, slepice nebo vejce? Toto ja nemám tú otázku, že planety alebo aniel, pretože každý ten archaniel je aniel jednej planety, čiže ja proste mám ten právzor. Čiže mňa to, že či to potom, ja som bol taký už dávno v rozhlase a teraz taký veľmi vzdelaný český hermetik pýta, no a ktorou angelológii? Židovskou, tamtou. Čiže on sa zaoberal literatúrou o anieloch, ja sa zaoberám tou realitou, ja priamo pozerám na to, na ten psychický dej, na ten psychofyziologický dej, na to. A to, že to nazývali, samozrejme, že to nazývali kde ako v rôznych tradíciách a zostali také úlomky nejakej pravdy v rôznych tradíciách. Čiže ja mám takého prírodovedného ducha, že ja priamo ten fenomén sledujem a viem, o čom hovorím a to už potom len poviem, no tak oni mysleli toto, tam mysleli toto. To je taký ten rozdiel oproti aj religionistike, že oni sa nezaoberajú anielmi, ale literatúrou o anieloch treba, alebo o tom, ale vlastne myslia si, že nevedia, čo to označovalo. Čiže ja idem na tú samotnú vec a samozrejme, že tam sú tie hlbšie otázky, že nejaké, ktoré sa odrážali v tej, že to je už od starého Babylonu, že povedzme démoni sú nejaké tiene iba tých vyšších, tých bohov a tak, že to nejak hierarchizovali. Tak áno, o tom sa dá potom hovoriť, že čo vlastne z čoho vzniká. Tak to tam napríklad taká najdôležitejšia vec je, a tá súvisí so slobodnou vôľou, že vlastne hovorím, že v človeku je vložených tých 7 právzorov ako takých hviezd, takých ideálov. A normálny vývoj je, že ja ich všetky prečistím, zušľachtím, vyviniem, oni potom sa zharmonizujú, zintegrujú sa a človek zdravý, odolný, samostatný vlastne vznikne. Ale keď to nerobím, čiže keď nemám tú duchovnú ašpiráciu žiadnu, čo dnes nikto nemá, lebo to nikde nepočul, ani v škole, ani v novinách, že by niečo také mal mať,
tak to automaticky padá dole, že mi vznikajú tí démoni, ale ako tiene, ako pokrivé obrazy tých neuskutočnených vlastne potenciálnych ideálov a tie ma začnú ovládať, tým mi vznikne osud, tým vlastne začne mať všelijaké tiky a problémy a neviem prečo. No. Možná by se vrátil k tím vlnám tvořivosti, kdybychom zkusili dát nějaký příklad, protože ještě předtím, než jsem se seznámil s vaší knihou, tak jsem četl Karla Jasperse o axiálním věku, což mi přišlo naprosto jako fenomenální, kdy rok 600 před naším letopočtem se po celém světě zcela spontánně objevují ty největší učenci lidstva, Lao Tse, Konfucius, Buddha, židovští proroci a tak dále. A ty potom po 2000 let jako určí jako nějakou jako základní filozofii jako dějin nejrůznějších civilizací. A možná by mě jako zajímalo, kdybychom uvedli jako nějaký příklad těch vln tvořivosti, kdy ty andělé přichází, vy jste ještě hovořil o tom, že se střídají po 365,5 letech, jestli si to pamatuju dobře, tak když byste uvedli třeba nějaký vlny tvořivosti. Začníme hneď tou axiálnou epochou, osová doba, lebo to je ten najznámejší príklad toho, čo skúmam. V tomto 3. zväzku ja som tam venoval tomu 100 strán. Aha. Čiže po 30 rokoch som zhrnul všetko, že to 200 rokov sa, ako je tradícia už, čo skúmajú, že čo to bolo v tej axiálnej epoche, lebo už si dávno všimli, že od Číny až po Ameriku asi, že prišli tí veľkí mysliteľia, zakladatelia, proste ako Buddha, Lao Tse, Konfucius, Zoroaster, izraelskí proroci, grécky, títo všetky Sokratovia, Pythagorovia. A nie len, že sú synchronní, ale že oni normálne obsahovo rovnaké myšlienky. Áno. Takže to vyzeralo, že ako keby nejak, že cestoval a učil sa u niekoho, ale vieme, že to ťažko. Čiže, a toto dodnes zostalo nevyriešené. Dnes stále sa o tom diskutuje, ale to, čo oni nevedia, že to je presne Michaelská epocha, čiže epocha archaniela slnka Michaela, ktorý vládol od 600 do 200, mal veľké obdobie svoje, ale už okolo 700 bolo tesne malé obdobie Michaela. Čiže presne tá axialita je inšpirovaná Michaelom a presne ten obsah spoločný je ten Michaelský, ktorý sme vedeli, že vopred, že on vždy inšpiruje. To už sme vedeli pred z mytológie. Čiže toto, čo im nedochádza, že oni nechápu, čo to je a dokonca teraz, ja keď som to písal práve Jan Assmann, čo je taký uznávaný egyptológ, napísal knihu, že Achsenzeit, axiálna epocha. A tam hovorí, že áno, že to je nejaký fenomén takto, ale že už sa nejak to tak vyriešili, že tá axiálna epocha vlastne možno neexistuje ako časový úsek, lebo zistili, že sú aj iné menšie obdobia, kedy tiež bola tie isté kvality sa prejavujú, že aj okolo 3. storočia, aj možno v nejakom vrcholnom stredoveku, aj dokonca, že on našiel, že v Egypte zhruba v 13. storočí pred Kristom boli tiež takí filozofii a tak. Takže vlastne sa im to tak rozpilo, že není to len vtedy, môže to byť aj inokedy a možno, že to není epocha, aj keď tá axialita je kvalita. A ja som mu napísal, že počujte, veď toto není vyvrátenie, to je práve ten dôkaz, lebo vy neviete o tom, že to je Michaelská epocha, že Michael chodí periodicky a že práve tie obdobia, čo vy ste našli a uvádzate, že aj vtedy boli, no tak to je ten rytmus toho Michaela, že to sú presne tie storočia. A čiže oni, akože asi to není, lebo a prišli presne na dôkaz, našli ten rytmus Michalský, len nevedia, že čo to znamená. To je strašně zajímavé, že jsi zmínil do 14. století, vlastně před naším letopočtem, což v Egyptě probíhala ta známá amarnská hereze, že ta revoluce faraona Achnatona, kde začal uctívat vyloženě ten sluneční kotouč, že jo, což je vlastně ten... Áno, no 14. 13. ale je to tam blízko, áno. Že monoteizmus a tak, a slnko a je to strašne veľa materiálu a
no stačí, že v knižke som tam fakt sa snažil preniknúť, že čo to je ten duch slnka. A to má plno tých, môžete vymenovať to zvnútornenie, morálky, individuáciu, samostatnosť myslenia, ale veľa. To je, tie pravzory, to není nejaká intelektuálna idea, to vy musíte s námahou ako prísť na to, čo to nevyjadriteľné, tú kvalitu duchovnú, že čo to je. A dôležité je to preto, lebo my sme znova v tej epoche, lebo Michael sa v tom rytme vrátil od čias ničeho, sme znova veľké michalské obdobie, znova tie isté výzvy, tie isté problémy a tak. Tí vedci to všetci vidia, že znova je taká epocha, ale nevedia prečo, že ten Michael má rytmus. Přirozeně, jako když člověk to nahlíží z tohohle evolučního pohledu, že jsou tady určitý inteligence, archetypy, že tady neexistuje jenom individuace u jedince, ale individuace jako lidstva, jako toho velkého člověka, tak mu to dává smysl, že jo? Ne, to tam jako cítí, že jsou to jako evoluční vlny tvořivosti. Ale to, co se mi jako líbí, je, že potom v ezoterickém prostředí, kde by se v tohletom mělo věřit, se nejvíc setkáváme s představou, že tady existují nějaký konspirace, že v pozadí jako nějakých těch špiček jsou jako nějaký elity, které potom tohleto celý nějak jako připravujou nebo organizujou, protože si řeknou, no to přeci nedává smysl, aby v roce 1968 jako po celém světě to najednou vypukly revoluce. Jo, to musí být tak orchestrovaný a dokonale připravený, že to není možné, aby existovalo tolik náhod. A jim říkám, no právě proto, že to není možný, aby to takhle bylo tak náhodný, tak nejspíš tady existuje jako nějaký duchovní faktor, který na to působí. Co si o tom myslíte? No na to sa aj títo už zamýšľali už 250 rokov na to synchronicitou a boli rôzne a potom v každej dobe bola iná odpoveď, že v romantizme, že áno, to je svetová duša, ktorá ako aktívne a potom samozrejme, keď prišiel ten pozitivizmus, tak aká duša, to musíme hľadať nejakú materiálnu príčinu a nič doteraz tomu nerozumejú. Keď také, že ako v dnešnej dobe, tak si ľudia povedia, no tak čo je to za problém, sme prepojení informačne, tak niekde niečo vymyslia v Paríži a potom všetci až po Číňanov robia revolúcie. Dobre, ale tieto fenomény ja systematicky som začal skúmať, preto sa to volá, že synchronicita v dejinách, že vo všetkých oblastiach, povedzme, že Newton a Leibniz naraz objavia integrály a derivácie. A keď už idete do starých dôb, kde boli kontinenty oddelené, neviem, pred Kolumbom, oceánom a nemohli komunikovať. A tam vidíte, že tie synchronicity idú neustále. Tak pochopíte, že to nemôže byť tým, že si posielali správy, alebo že niekto obkúkal niečo. Že tu musí byť niečo mimo akože vedomia ľudí, čo spôsobuje tie vlny a vzniká tá otázka, že a teda je to anjel? A keď nie, tak čo to je? Nie, tak my sme s profesorom Mikuleckým, ktorý povedal, no však to, že anjeli nie sú, to je jasné. Tak a poďme pátrať po kozmofyzikálnom žiarení, ktoré má periodický charakter a ovplyvňuje neuroendokrinný systém človeka. Tak sme začali pátrať, že či nájdeme materiálne vysvetlenie. A k tomu 68. To je tak, že niekto bude, ja neviem, vysvetľovať sociopoliticko nejako príčiny. A vy keď poznáte tú reč tých právzorov, tak vám úplne jak pes do oka udre, že to je absolútne jasné, to je venušanský impuls. Lebo však deti kvetov, sexuálna revolúcia, Beatles, piesne, sloboda, mládež, proste mládež preberá iniciatívu v spoločnosti, tam všetko, vidíš, to je proste, to vždy robí Venuša a ja ukazujem, že to nie, že ja si to tak predstavujem, ale že to isté sa periodicky deje, že to bolo v 13. storočí, že svätý František bol hippie z 13. storočia, on sa vyzliekol do naha a otcovi, nebudem ťa poslúchať, nechaj si svoju fabriku a nahý utekal do lesa, že radosť, sloboda, vzťahy a tak. A ja takéto, a začnete vidieť,
keď vidíte tie právzory, ako zrazu, ako keby tie bytosti, ktoré sú, že tu nie sú, že sú neviditeľné, sa vám stanú ako keby myšlienkovo viditeľné, hmatateľné. Takže a vidíte tie detaily, že ja vidím v dejinách také súvislosti, že keď si ženy rozpustili vlasy a začali nosiť nejaké strapce farebné, také proste, alebo dlhé rukávy, alebo zvonové, také krídlové a proste vtáčiu estetiku, v priebehu jednej generácii padne ríša. Čo akože by nemalo súvisieť, že ja viem, každý myslí historik, že z nejakých politických, ekonomických dôvodov padajú ríše. Ja sa pozriem, ako sa obliekla a vidím, čo bude a štatisticky si to spočítam, že teda či sa mýlim alebo nie. A potom prídem na Ukrajinu prednášať, vidím čo zvonové nohavice, tak jak my sme mali v tých 60. rokoch a počujete, čo vy pripravujete nejakú revolúciu, alebo čo sa tu deje? A že čo, no však chodíte v zvonových nohaviciach, hento, takto sa obliekate, že vy chcete akože zvrhnúť vládu? A no tak neviem, že nemá to. A za chvíľku oranžová revolúcia. Čiže to ľudia sami nechápu, že sú v nejakej nálade a to už potom má svoju logiku, akoby tú duševnú, že sa udejú nejaké udalosti, ktoré sa zdajú prirodzené potom. Takže to je taká, že to sa premení na také umenie, ktoré vyzerá skoro jak jasnovidnosť, keď začnete tú reč tých právzorov chápať. Odkud vlastně vychází ta délka těch cyklů, té vlády jednotlivých archandělů nebo planetárních sil? No, to nevieme. Ja som zobral, že to bolo stará tradícia, čiže posledný, čo ešte to vážne volí opat Tritemius zo Sponheimu, ktorý o tom písal pre cisára Rudolfa, že je tu 7 duchov, ktorí riadia dej svet a tak a napísal tie. Ale dôvod bol, že veľmi veľa múdrych mužov starých čias hovorilo, že čiže tradícia. A tak som sa dopatral, že pred ním už to boli Abraham ibn Ezra, Peter Abano a takýto do nejakého 11. 12. storočia židovskí rabíni. A vidno, že to ide do starého Babylonu, kde mali túto koncepciu, že tých 7 planet sú duchovia času, tak preto je aj 7-dňový týždeň, ale aj každý rok je 7 je pod jednou planetou a teda väčšie aj menšie cykly. Čiže tam niekde to korení a vidíte, že týždeň sa zdal svojvoľný, ale chronobiológia dokázala, že vpulzuje v ľudskom organizme cirka septánne rytmy naozaj všelijaké parametre proste po 7 dňoch. Čiže oni to mali z pozorovania. A aj toto nejako vypozorovali. Ja som potvrdil, že to je pozorovanie, lebo je to pravda. Možno sa rozprávali s bohmi, možno pozorovali dlhodejiny a zistili, že sa niečo opakuje, lebo oni to robili tam. Babylonskí kňazi pozorovali niekoľko tisíc rokov, zapisovali všetko, že čo sa deje a aká bolo na nebi konštelácia. Čiže celá moderná veda trvá iba ani nie 500 rokov. A oni mali vedecký projekt niekoľko tisíc rokov, čiže oni si mohli všimnúť tie cykly v tých dejinách. Ale prečo to sú no nevieme, tam keď sa špekuluje, že či to je nejaký analogický saturnský rok, či to je nejaký zlomok zverokruhu v tom precesnom pohybe, ale neviem nič z toho jednoznačne akoby uzavrieť, že je to kvôli tomu alebo niečomu, len pozorujem, že je to. No a my sme začali teda aj s tým profesorom Mikuleckým, už teraz nebohým, že hľadať jednoducho moderne, že či máme nejaký 500-ročný cyklus proste na slnku a takto, a ktorý by ovplyvňoval človeka priamo alebo počasie a potom by nejaké udalosti boli. A teda to sa tiež potvrdilo, že ja vlastne som objaviteľ cirka semimileniálnych rytmov v dejinách, čo sú približne 500-ročné, ktoré samozrejme, že doma sa mi smiali,
No ale keď už to objavili v Amerike, v Čínska akadémia vied a tak potvrdili, že to tak je, tak odtedy to tak je. Teraz už aj na Slovensku, aj v Čechách. Áno. A čiže sa našlo aj normálne nejaký prírodno-kozmofyzikálny vplyv, že napríklad sú cykly počasia naozaj, že zima, teplo, sucho. A to vysvetľuje čiastočne, povedzme, že boli, ja neviem, nepokojné obdobia, padali vlády, že dá sa čiastočne vysvetliť to pozorovanie, ale zďaleka vôbec nie všetko. Lebo vy tým, že je, neviem, teplejšie počasie, nevyvodíte z toho Shakespearea a Danteho a ja neviem, všetko možné. To sú psychické, proste subtilné, tvorivé proste výkony. Čiže to je tá kozmobiológia je nejaký kamienok v tej skladačke, ale stále tam nechávam to, proste to spirituálne je tam pre mňa dôležité, lebo tam je ten podnet pre život. Jenomže vlastně každá kultura, že má svůj pohled na střídání cyklu, jo, ať už mluvíme o tatvách, jugách nebo majském kalendáři. Vypadá to tak, že je to tak různorodý, že to vypadá, že to je hodně subjektivní. No áno, vypadá to, teda nie, že je to hodne rôznorodý a vypadá to teda subjektívne, že každý si vymýšľal niečo iné. Majovia majú, ja neviem, 20 a takéto. Ano. Ale odpoveď je, že nie, že by nebola subjektivita, je ľudia do všetkého niečo aj subjektívne. To není prekvapenie. Mňa zaujíma, či je v tom niečo objektívne. A je. A je to tak, že ja som ukázal, že tie rôzne tradície sa v niečom prekrývajú a hovoria o tom istom. Čiže vy zistíte, že tie 500-ročné rytmy síce inak obrozprávali, ale že Michailov rytmus, aniel slnka, čo znamená seba uvedomenie, prebudenie sa k sebevláde, tak Buddha povedal, každých 2500 rokov, čo je ten veľký rytmus Michaela, príde jeden Buddha, ktorý je prebudený, ktorý je osvietený a on príde v Michalskom období a Maitreya tu bude v Michalskom a Buddha Dipankara, ten Kašyapa predošlý tu bol a to sú presne Michalské obdobia a presne ten obsah je Michailova inšpirácia. Čiže proste Buddha hovorí o kresťanskom anielovi slnka. Teraz idete do Číny a zistíte, že či Mencius, či títo hovoria, že každých 500 rokov z vôle neba končí dynastia, upadne mravne a príde jeden veľký zakladateľ, ktorý má mravný charizmu, že založí novú dynastiu. Lebo to videli v dejinách, že to tak je. A zistíte, že to presne zapadá do tých kvázi kresťansko-babylonských západných tých duchov času. Idem do Ameriky, idete do Egypta, ja som spočítal, napríklad Egypťania verili v striedanie tých bohov, že nejaký boh sa ujal vlády, aj Babylončania. A zistíte tie jednotlivé príbehy, že to zapadá do toho istého rytmu, aj keď nehovoria ako to rovnako. A v Egypte dokonca som urobil to, že to Herodotos, keď tam bol, tak mu povedali, že oni majú túto náuku o striedaní bohov ako duchov času. Ale sa to stratilo. Ten Herodotos to nenapísal a teda aj boli rôzne, že nevieme, jak to presne znelo. Tak ja som urobil takúto vec, že som povedal, tak keď verili, že nejaký boh vládne v nejakej dobe, tak zrejme to urobili to, že lebo každý faraón si dával meno po nejakých bohoch. Tak to je odraz toho, že keď vládne teraz Sutech, teraz Neit, teraz táto, tak ten faraón povedal, ja som syn Neity, ja som syn Hattori, ja som syn Rea, zrodený mesiacom a tak, lebo bol aktuálny ten boh, lebo to bol politický program vlastne a tak som spočítal všetkých tých niekoľko tisíc mien tých faraónov, štatisticky som to zošrotoval a zistil som, že si dávali tie teoforné mená v takom súlade s touto našou cyklami tých duchov času, že by muselo existovať asi 1 000 000 Egyptov, aby náhodne v jednom z tých Egyptov sa trafili tak presne do tých rytmov.
Čiže, inak povedané, vedeli o tejto náuke o duchoch času a či ju už mali v nejakej podobe akej, ale bolo to na pozorovaní toho istého, že v tej svetovej duši sa tie nálady striedajú. A tak nájdem aj u Indiánov kusy tých legend a tak. Čiže je tam spoločné jadro, ktoré je vypozorované, zažité. A je tam aj tá rozmanitosť, že sú tam aj iné, ale veď v prírode, v realite je aj veľa cyklov. Aj iných. Nie je len ten jeden cyklus, čo ja skúmam, lebo však napríklad o prírode vieme, že ona je úplne plná cyklov rôznej dĺžky. Ale toto sa mi podarilo potvrdiť, že to ako vnímali intersubjektívne u rôznych národov podobne. Mně se líbí, že když se podívám na hlubinou psychologii, ona nahlíží ten tanec archetypů, jak se podílí na té individuaci člověka v průběhu života, že tam máme nějaké archetypy proměny, tak vy zase na vegetačním cyklu potom jako krásně demonstrujete, jak působí jednotlivý inteligence od klíčení zrna po rozkvět rostliny až potom, kdy se znovu utvoří semeno, kdy u toho semena konkrétně hovoříte o Saturnu. Tak mě by možná zajímalo, když bychom si prošli tady ten vegetační cyklus, zkusili si jako na tom demonstrovat, kdy jaký archanděl se na čem podílí. A možná potom moje další otázka je, jestli v podstatě ty vlny tvořivosti mají nějaký cíl, jestli jako vedou k evoluci, protože když bychom se na to podívali z pohledu Pierra Teilharda Chardina, jestli to jako míří k nějakému bodu omega, nebo jsou to jenom cykly, zkrátka, jako který běží a nevyvíjí se to ve spirále, tak tohle by mě docela zajímalo. Tak to prvé, akoby, že cez tú biológiu, totiž táto ako celistvá múdrosť, to je tá Sofia. A ja hovorím, že Slovania majú takúto túžbu po tej, preto to je u Komenského, už naši štúrovci to mali ako program, že urobiť slovanskú celostnú vedu, ktorá není taká rozumovo roztrieštená, jak tá západná, tak to je krásne, lebo tá veda s umením a s náboženstvom sú ako keby tá istá vec, že ja zároveň tvrdím veci, čo sú vedecky a oni sú zároveň čisto básnické, že ja neviem, vy zistíte Skácelovú básničku, že motýl je ako kvítí, ktoré začalo lietať a kvety ako motýl, ktorý je pripútaný k zemi. A zistíte, že to už pred ním povedal Steiner a že vlastne každý básnik to vidí, ale to je evolučný fakt vedecký, že je koevolúcia kvetov a motýlov. Preto sa podobajú, preto súvisia. A že to bolo, zistíte, teda už, že bolo vek váh v geologickom, v druhohorách a že vtedy zostúpila bohyňa lásky a krásy na zem. To hovorím ako fakt, nie ako vieru, lebo nemôžete to lepšie povedať, keď to máte jedným slovom. Áno, môžem to povedať, ale potrebujem ja som potreboval asi 150 strán, že všade vznikali hlasivky, tie nádherné ozdoby, peráve jare, pávie chvosty, emocionálny mozog, citové vzťahy, pohlavná dvojtvárnosť, že vlastne samec, samica sa líšia, že sú dvorné tance, zaľúbenosť, nadšenie krásnom, že tak po jednom rozoberete a zrazu zistíte, že to celá príroda a keď to chcete vyjadriť jedným slovom, no proste právzor lásky a krásy. A čo sa deje fyziologicky? No samé medené enzymy, superaktívne všetko. No však med je klasický kou Venuše, to žijeme z alchymie. Čiže tam zrazu ten právzor žije tak, že vy to je to, čím jedným slovom vystihnete tisícky nejakých vedeckých tých drobností a tí vedci to vedia, ale ako keby im unikne tá syntéza a myslia si, že každá tá jednotlivosť, že z nejakého dôvodu alebo náhodou sa stala. A potom tá analogia s tou rastlinkou, že som dal namalovať ten obrazok taký, že ako ročná rastlinka je analogická ľudskému životu. A tam naozaj nájdete tie motívy
je to vlastne ako keby lyrika básnická, že tá je založená na tom, že čo prežívam, sa podobá dianiu v prírode a tak rozumiem sám sebe cez tú prírodu, ale ja zároveň to mám, že tú biológiu v tom, že začiatok klíčenie, veľa vlhkosti, tie oblé tvári, to je ako bábätko. Veľa vody v tele, oblé tvári, rast, venuje sa vlastne plno vitality. Teraz máte celé obdobie a baroko bolo také. Celé umenie také, ľudia takí, detinské nálady v podstate, lebo vnímanie, imaginácia, fantázia vrcholili. Čiže v celom barku sú ľudia detinskejší a podobajú sa na ten počiatok životného cyklu, detstvo, alebo klíčenie u rastliniek, alebo u zvierat, že vajce. A zrazu vidíte, to je jasné, prečo vajcové okno v baroku máš. Ideš do katedrály a tam je, že všetko elipsy, vajcia. No proste vajcová architektúra. A baroko, že to je od perly zase, že to má. Alebo že perla, lebo tie mekyše, to je lunárne zviera, že tá obrovská vitalita, žiadne myslenie. No a tak ďalej, že potom príde tá fáza, keď začína rozvíjať rytmicky ten systém listov. To je vlastne dýchanie, spojenie s okolím a to je fáza školského veku. Vtedy vlastne, a tiež jedna fáza v evolúcii, že kedy lebo to sa opakuje vlastne dávna evolúcia, že v tých neskorších prvohorách vznikal hrudný kôž, plúca, dýchací systém, tam to korení a potom sa to vráti v merkurských obdobiach, že máte osvietenstva. A všetci sú ako školáci, že chcú sa vzdelávať, chcú sa učiť. Rozum je všetko rozumom sa dá vyriešiť. A potom máte, a zrazu vidíte to, že v architektúre čo? Rytmické stavby a tak. A celá raná gotika vzniká takto, že máte tie rebrovie a všetko to. Potom príde čo? U rastlinky kvitnutie, čiže rozvinie nádherné, farebné, voňavé, to, čo má pritiahnuť, lákať krásou a tak. A u človeka príde čo puberta. Prebudí sa zaľúbenosť, idealizmus, citový život, druhé pohlavie, rozkvitnú vlastne tie mladé dievčatá, chlapci, duševne aj telesne sa prebudia všetky tie. Potom príde, ja neviem, tá stonka a toto všetko je v klasickej nauke, že stonka je slnečný orgán, kvet je venušanský orgán. Že tie prašníky, jak tam príde taký vysušenie a mužský orgán, to je Mars. Potom, dobrý príklad je, že plod je jupiterská časť podľa starej astrológie. Niečo, kde začnete pre druhých nejaké dobro dávať. To je analogické u 50-tníka, že zdravý vývoj je, že už začnem byť akoby ten senior, čo už učí druhých, čo prospešný spoločnosti, čo. A keď to nerobím, tak upadám, lebo začnem, ja neviem čo, iba piť, alebo nezmyselné veci robiť. A potom také záhady, že kedy vznikli tie plodotvorba u rastlín. No presne v jupiterskom období evolúcie v eocéne. Predtým nie, potom nie. A darwinista povie, no to je výhodné, lebo ten zvieratko zje ten plod a potom odnese semienko niekam. No a predtým to nebolo výhodné? Prečo ich to napadlo až v nejakom období? No a nakoniec to s tým, že Saturn, koniec života, semenotvorba, uzavretie do seba, ako gulaté tvary. To je ako logické, že semeno potrebuje minimalizovať povrch a ísť dovnútra introvertne, ale to isté robia v saturnskom období sú mnišské hnutia, tá románska gulatá architektúra a takéto prehlbovanie sa, že do seba a do samoty a toto sa začína ceniť. A starí ľudia sú najlepší proste a tak. A starci na tronoch, že sedí tam 70 rokov, vládne jeden
a hovoria, nič sa tu nezmení, budeme len tradíciu a večnú pravdu čiže nálada konzervatívna a určitý typ umenia, potom temnosvit a potom, keď máte túto náladu, tak vám vznikne, že Galileo objaví mechaniku. Lebo a ja mám takéto, čo by sa zdalo, že nesúvisí, že hráv, kde zrazu pochopíte, že Galileo objaví mechaniku na konci Saturnského obdobia preto, lebo Calvin na začiatku toho obdobia prišiel s predestináciou a s tou náladou, že všetko je mechanicky predurčené, nemenne a ide to ako zubené kolieska, lebo Boh to tak predurčil a teraz všetci tomu začnú veriť a v tejto atmosfére začnú rozmýšľať a objavia tie mechanické zákony, ktoré tam boli predtým, ale oni tým, že sú v tom myslení typu, to vtedy si to všimnú a vtedy to zdôraznia, že to je to najdôležitejšie. Takže pre mňa párny stroj, že historik povie, že párny stroj sa objavil a niečo spôsobil v spoločnosti. A kto postavil párny stroj? Márťania? A ja to zrazu otočím, poviem, že pretože prišiel určitý duchovný impuls, tak na konci výsledkom kalvinizmu je párny stroj. Že stroj je výsledkom človeka a nie človek je potom formovaný strojmi a tak. To bolo k tej biológii a tá druhá otázka bola zmysel toho. O tom, jestli to má nějaký cíl, anebo se to jenom točí v cyklech. Mám tiež, tu je záverečná kapitola knižky teraz, lebo to je osonku, len 500 strán, je taká moja kristológia, ktorú som si ja tak pre seba poctivo, že jak mám pochopiť, čo to kresťanstvo. A mohla by to byť aj blbosť, ale nie, ja som si to nejak pochopil zmysluplne a keby boli iba tí anjeli, tak by sa to malo točiť v cykloch stále rovnako. Čo by nemalo veľký zmysel. A to je dôležité pochopiť tie cykly, lebo na tých rozdieloch tých epôch spoznám tie právzory a spoznám tým sám seba a tým, že ich začnem vedome vedieť rozlišovať a môžem začať vládnuť tým silám. Na toto potrebujem. Ja. Ale potom ten zmysel, že čo mám s nimi robiť, je práve v tom, že ja ich mám vniesť do toho cyklenia tú vertikálnu, premeniť to na špirálu tým, že duchovne na sebe pracujem, lebo tá v dobrom prípade by sa tá mala vrátiť po špirále na vyššej úrovni vždy. Takže sú také príklady, ja neviem, že bola demokracia za Gilgameša a potom v Atenách, aj teraz je, no a mala by byť vždy na vyššej úrovni, že v niečom a prehlbená a takže ako keby sa prepracúvame hlbšie k tomu právzoru slobody. Ale a kľudne to ale môže byť aj opačne, že vám ide tá špirála dole a my upadáme. Ale ten zmysel je až v tom, nie v tom cyklickom, ale v tom lineárnom cieli a tam tvrdím, no a tam som to takto povedzme, že spolu s Jungom, že treba on to tam vlastne má tú integráciu, že máte archetypy, ale bojujete o integráciu psychiky. To mám rovnako. Že stačí, keď zintegruješ svoju psychiku. Lebo v tom je všetko. To už budeš ušľachtilý, to budeš svätý, keď sa ti to podarí. Lebo to dať ten zverinec dokopy znamená, že musíš zušľachtiť, zosúladiť, porozumieť to, jak sa to bije a vlastne vyvíjaš sa. A najlepšie, keď si dáš nejaký nádosobný ušľachtilý cieľ, ktorý ťa k tomu dovedie. Čiže zušľachtiť, premeniť, povyšiť, zintegrovať, premeniť tie potenciály nácnosti, tým sa približím k tým archanielom. Oni keď sú prečistení, to sa navzájom harmonicky podporujú tie sily, prestanú sa byť a
A toto som ako z hľadiska kresťanstva povedal, že to je to, ten Kristus je ten, čo mení tie kruhy na špirály, lebo dáva tomu ten morálny ťah ako vertikálny a že dejiny majú zmysel, pretože život jednotlivca má zmysel. Nie, že nemá zmysel. Keby Jung to povedal tiež, že vlastne keď máš byť duševne zdravý, musíš brať tie duchovné sily bytosti vážne. A to je krásne, že on nepovedal, že ja dokazujem metafyzicko-fyzikálne, že sú tu bohovia anjeli, ale povedal, no však môžeš neveriť, ale skončíš v bláznici vlastne, že ty, ako keby to je súčasť prirodzenosti, že tí démoni a archanieli, že ja to musím ako vnútornú skutočnosť brať tak či tak, lebo nemôžem sa vyvíjať normálne. A čiže pre mňa aj tiež hovorím, že to treba brať vážne. My môžeme debatovať ešte 1000 rokov metafyzicky, ale teraz hneď musíš začať brať vážne všetok duchovný svet ako rovnako reálny ako tento fyzický, ak nie viac. Lebo od toho závisí proste, že či ochorieš, zomreš, či budeš nešťastný. Takže to nie je, že to je jedno. Tak, že kde sme boli pri tom, no že aj Franko, proste bez zmyslu života rozpad osobnosti. Čiže proste človek je utvorený tak, že má zmysel, musí mať zmysel, inak sa mu rozpadá osobnosť. No a dejiny, to je len ako suma nás všetkých, tiež musia mať zmysel. A úplne jednoduchý, naučiť sa žiť spolu ako pravdivo s láskou, bez vojen, harmonicky. Taká ľahká vec, laicky povedané, a to stačí, ale to je na celé, akože keď budeme tam, budeme v cieli ako vývoja, ako ľudstva. A to, čo historici akademicky hovoria, že dejiny nemajú zmysel, to je proste diagnoza. Oni proste majú toto, oni nechápu ako proste celkovú súvislosť, že nemá zmysel hovoriť, že dejiny nemajú zmysel. Já to trošku překlopím do nějaký praktický roviny. Jo. My mluvíme hodně o kolektivních cyklech, o tom, jak za nimi stojí různí archanděle a planetární síly. Může člověk jako individuum využít těchto sil třeba v běžném životě? Třeba v magické tradici víme, že se přivolávají, ať už evokují nebo invokují různý andělské síly nebo archandělské mocnosti, génie a podobně. Jakou vy máte s tím zkušenost a co byste poradil běžnému člověku? Mne o toto od začiatku išlo, o praktickú spiritualitu. Viac než teoretickú, čiže ja som nedospel k potvrdeniu, že niečo je úplne nadprirodzené, som niekde tak v takom, že idealisticko-materialistický dualista som, že vlastne obidve rovnako vážne brať ako naozajstnú realitu a ono to nejak súvisí, ale to dôležité, a to sa potvrdilo teda naozaj, že prakticky duchovnosť musíme obnoviť, to je najväčšia vec dnes, ktorú sme stratili, že náš hlavný problém není finančná taká kríza, taká naša, to je kríza hodnôt, kvôli tej sa rozpadá civilizácia, hlavne západná, lebo sme zrušili tie hviezdy akoby duchovné. A tým sa rozpadá človek, upadá a politici s tým narobíte nič, lebo so skazenými ľuďmi žiadna politika nefunguje. A my teraz Fico vyhlasil, že vízia Slovenska nejaká, tak som zvedavý. Ja tam chcem povedať, že v jadre musí byť, že pojem, že štát má si ako uznať, že existuje pojem nejakého psychospirituálneho zdravia. Že mravne skazený človek do dna a my povieme, že on je úplne zdravý. A že toto mať aspoň, že to vedieť, že to je, si to ctiť a že teda štát má záujem, aby ľudia mu nedegradovali mravne. Ale musí to nejak urobiť, že nemôžeme sa vrátiť k slepému náboženstvu, že poslúchajte, lebo bez pochopenia. No a to som zvedavý, či ma tam pustia vôbec k tomu, lebo to dostali nejakí akademici na starosti. To som zvedavý.
teda neišlo od začiatku, ja som vyrastal s tou hermetickou tradíciou, že tie symboly, tie obrazy a tie rozikruciáni a takéto od takom detstve ste strýkov bol do toho ponorený. A ja vlastne obnovujem, akoby znovu pochopujem to, čo tam bolo. A to praktické použitie, no to je obrovské. Ja mám na to, píšem to do kníh, mám školu pre takých hlbších záujemcov, že 7 trojdňových víkendov na nejakom zámku slovenskom sa stretneme a jeden víkend venujeme jednému tomu praobrazu jedného anjela, kde sa ho snažíme objaviť. Že prejdeme psychologické typy osobností, evolúciu prírody, dejiny, tie epochy, umenia, vedy, politiky, filozofie a zrazu vám vyvstane akoby v spoločnom menovateli to, že to je nejaká naozajstná sila, nejaká princíp, štruktúra, ktorá vidíte, že účinkuje, že je to nejaká inteligencia, ktorá niekde je v nebi, v nás, niečo v každom prípade je veľmi reálna. Drazí přátelé, děkujeme za vaši pozornost a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Zbytek videa najdete na hero.co, Jinosvět, podcast o hermetismu a hlubinné psychologii. Těšíme se na vás příště, srdečně zdraví, Denis a Lukáš.